Ale je to zle s tými fotografiami, lebo v dnešnej ére vás môže odfotiť hocikto, hocikde. Pri hocičom. Pri hocičom. Ani o tom netušíte a zrazu sa... Ani tam nemusí byť. Ani tam nemusí byť. Ale je to tak, zrazu sa vidíte v novinách a už sa to potom veľmi ťažko vysvetľuje. Ja sa pamätám, my sme raz s mojimi kamarátmi sme riešili takú fotografiu. Neviem, či si na to pamätáte, ale bol taký kotlebovský poslanec, pán Petoprsty, a on vlastne sa chcel kandidovať, musel sa stiahnuť nakoniec, lebo objavila sa fotografie, ako so svojimi priateľmi nahy vo vani hajlujú. A viem, že my sme vtedy sa na to dívali, my sme vraveli... A mal všetkých 5 postov? Mal všetkých 5. A my sme sa vtedy rozmýšľali, že preboha, túto fotografiu nemáš ako vysvetliť, že to není možné. A môj kamarát povedal, prečo? Že predstavte si aj my, koľkokrát sme boli na Silvestra na chalúpe. Zrazu o polnoci dostaneme ten nápad, že poďme sa okúpať. A zrazu, viete, my sme tam v tej vani a ten jeden, ktorý nebol pri tom nápade, vojde do miestnosti a povie, ja vás odfotím. A všetci spravia, nefot nás. A